Dobré ránko. Máme tu krásnu sobotu. Máme 30. marca. Takto nám tady v noci napršalo. Asi nejaký piesok zo Sahary. Ideme na ďalší výlet pekný. Filip, povedz, kam ideme? No, to bude problém. To ešte nevieme, kam ideme. Ideme k jazerám. A potom ešte uvidíme kam. Tak, odchádzame. Sánko, nastupovať. A počas jazdy je rozhodnuté, tak ideme na ďalšie krásne top miesto na Malorke, a to na miesto s názvom Sa Calobra. Čaká nás krásna cesta plná serpentín s názvom Sa Calobra, nazývaná ako španielský had, a je nepochybne jedným z najčarovanejších miest, ktoré ostrov Malorka ponúka. Táto cesta bola veľmi pôsobivým inžinierským dielom, ktorá bola súčasťou zlepšovania verejných ciest uskutočnených počas druhej republiky, vedená španielským inžinierom Antoniom Parietim. No a táto krásna cesta so serpentinami začína od obce Escorca, v blízkosti vody nádrže Gurk-Blau a na úpetí hory Puig-Mayor. Cesta je veľmi úzká, bez centrálneho delenia na vozovke, tak treba si dať pozor na oproti idúce auta a hlavne na cyklistov. Vrátane slávneho Nus de Sa Calobra, tzv. Uzol na kravate, a z tohto miesta je asi najkrajší a najúžasnejší výhľad na Malorku. Je tu parkovisko, dá sa tu zastaviť a užiť si krásne výhľady. K pláži Calobra alebo ku kaňonu Torrente Pareis bude takáto krásna ručne vysekaná cesta.
vychádzame z tohto miesta, sa Kalobra, ktoré sme teraz navštívili a ideme týmto jazerám. Potom možno navštívime ešte aj toto mestečko. Hola. Hola. Som si tady, koľko viem platiť za hodinu a pol. Koľko? Takže 5 €. Vybudovaný takýto kanál, ktorý ide až k jazeru. Tento kanál, alebo leváda, po dlhé stáročia plnila účel zavlažovania, čím pomohla nejednému farmárovi na jeho území. A tým, že tento ostrov je pomerne hornatý, nevždy tu prší, tak preto je potrebné z hôr zachytiť čo najviac vody, ktorá sa vlieva do jazier a využíva sa tak na zásobovanie niektorých miest alebo blízkych dedín na pitnú alebo užitkovú vodu. Ona je taká chudá, ani nie je taká vysoká. Ďaleko observatórium. Sú takéto okruhy, kratší, dlhší, dlhšie trvá 4 a k parkovisku a pokračujeme ďalej v našej ceste. Sú tu asi 3, takže to je také asi najdostupnejšie. Tak som na parkovisku. No abierto botón? No problema, no ticket. Špani nemajú čas, proste. Ja mám menší problém. Je tam papír? Nebyl tam papír. Aha. Tak po 10 minútach máme konečne lístek. A môžeme zaparkovať. Tak, teraz sa nachádzame v dedinke, v mestečku Luk. Nachádzame sa pri kláštore Monastery de Luc alebo Santuari de Luc. Je to najvýznamnejšie pútnické miesto španielského ostrova Mallorca. Nachádza sa na severozápade ostrova, asi 35 km mesta Soler. A toto mesto leží v horskom údolí obklopenom vysokými horami pohoria Sierra de Tramontana v nadmorskej výške 525 metrov nad morom. A Rímania toto miesto pomenovali ako Lucus, teda v preklade posvätný les. Nad mestom Luc sa nachádza veľká skala, na ktorej sa týči kríž, ku ktorému vedie krásne vydláždená cesta.
No a od kríža je uchvatný výhľad nielen na samotný kláštor, ale aj na jeho blízke okolie. Odchádzame z mestečka Luk a na spiatočnej ceste musíme dotankovať pohonné hmoty. Musíme dotankovať benzín, lebo máme prázdnu nádrž. Máme mu plnú, nepovedali. Dostali sme z poličovne tak do 3/4. Neviem, čo to je, ale to malo idú. Už to vypína. No, to stačuje. 40 litrov. No a keďže sa nachádzame hneď vedľa ručnej automyvárky, tak auto doprajeme aj trošku kúpela a trošku ho tak počistíme od saharského piesku. Auto sme pekne pomývali, jak nové. A sme nepovedali, že sme nejaké prasoto ze Slovenska. Tak, môžeme jesť žiadny prach, všetko čisté. No, priatelia, pokračujeme domov.